čom je nová zázračná sada s 3D komplexom iná od tej, ako ste poznali doteraz? Poďme si produkt po produkte prejsť, v čom sa líšia. Ako prvé, rovnako tak ako ráno, aj večer si rozoberieme čistenie. Toto čistenie obsahuje jemnučké abrazívne čiastočky, ktoré sú vhodné na to, aby sme používali každý deň. Okrem toho, že nám čistí pleť od nečistôt, od škodlivín, od smogu, nás odličuje. Takže pokiaľ používam toto čistenie, už nepotrebujem sa predtým odličovať. Čiže ak mám make-up, všetko mi toto čistenie dá dole. Ráno aj večer. Teda ráno ešte make-up nemáme, ale dá nám dole všetky nečistoty, ktoré sa vyplavili počas noci, pretože vieme, že pleť sa v noci regeneruje a preto vyplavuje zo seba masnotu, nečistoty, toxíny, radikály, ktoré cez deň nabrala do seba. A týmto čistením sa zbavíme a začneme ako keby s čistým štítom. Čiže čistenie používame ráno a večer, tak ako ste zvyknutí. Máme tu pasiky, buď je tento pasik rúžový a to je na suchú a normálnu pleť, alebo je pasik fialový a ten je na zmiešanú až mastnú pleť. Naša zázračná sada ďalej obsahuje hydratačný antioxidačný krém, ktorého hlavnou úlohou je pleť hydratovať. To znamená, že tento krém používame ráno aj večer, rovnaký krém. Možno tí, čo si doteraz používali Mary Kay, ste zvyknutí na to, že máme denný a nočný krém, ale teraz sa urobilo to, aby všetky tie mňamky a všetky tie výživné zložky boli ešte účinnejšie a efektívnejšie na našej pleti, tak sa vyňali z krému, ostal iba jeden krém, ktorého hlavnou úlohou vždy bolo iba hydratovať pleť a bojovať proti oxidantom, čiže antioxidačný. A ako si ukážeme o chvíľu, vyrobili sme dve emúzie, ktoré práve budú rozlišovať našu rutinu ráno a večer. A tu ich máme. Takéto krásne, sklenené fľaštičky, luxusné, ako sa vždy stretávam a momentálne s reakciami všetky žienky povedia, to vyzerá luxusne. Oni fakt vyzerajú luxusne, ale luxusné aj sú. Poďme si ich rozobrať zvlášť. Táto denná emúzia v nepriehľadnom obale obsahuje aj SPF faktor, ktorý je taký dôležitý pre nás cez deň, aby nás chránil. A aby nás nechránil iba od slnečného žiarenia, táto emúzia bráni aj úniku hydratácie z pleti. Takže z toho vyplýva, že túto emúziu si dávame na tvár až po kréme, čiže dáme si čistenie, ak používate tonikum, tak aj tonikum, séra a na čo ste zvyknutí a potom ide krém, očný krém a táto emúzia. Táto emúzia nás okrem iného chráni aj od stresu, únavy, smogu, cigaretového dymu, UV žiarenia a rôznych modrých a rôznych žiarení, ktorými sme vystavení momentálne aj teraz, keďže nahrávam pred telefónom. Pred tým telefónom sme všetci a dosť často pred počítačom, televízor a všetky tie nežiaduce žiarenia, ktoré majú vplyv na štruktúru a textúru našej pleti, pretože ovplyvňujú to, že naša pleť rýchlejšie starne. Hej, my už sme vystavení troška iným stresovým faktorom, ako boli naši predkovia. Nežiarilo na nich zo všetkého, z každého rohu nejaké iné žiarenie, modré, už aj fialové, hociaké. My bohužiaľ už týmto žiareniam vystavení sme dennodenne a preto sa im musíme brániť. Takou ďalšou zaujímavosťou tejto dennej emúzie je aj to, že obsahuje extrakt z opuncie. Ak to viete, tak opuncia pomáha uchovávať kožnú bariéru a táto bariéra uchováva hydratáciu v pleti. Preto celkovo výsledky, ktoré už sú niekoľkoročné, pretože vždy Mary Kay, keď niečo dáva na trh nové, je to overené, je to testované, pozor, nie na zvieratách, testujeme iba na ľuďoch. Je to testované v našich centrách, netestujú to tretie strany, preto je to také viac dôveryhodné pre nás. A tieto testy potvrdili, že výsledky na našej pleti sú už po 2 týždňoch. Prvé výsledky vidíte už po prvom nanesení, to vám garantujem. Ale také tie naozajstné výsledky, ktoré sú už viditeľné, či už zjemnenie línií, vrások, alebo štruktúry pleti, či už takéto tonizovanie pleti, tak toto vidno už po 2 týždňoch pravidelného používania našej novej zázračnej sády. 2 týždne vás delia od nádhernej, zdravej a žiarivej pleti. Môjim osobným miláčikom je nočná emúzia. Chcem, aby ste videli tieto krásne guličky, ktoré sa nachádzajú v gele, v tejto emúzii.
Teraz ich veľmi nevidno, ale jedny sú fialové a jedny sú do ružova. Máme tam zapúzdrený resveratrol a takisto aj peptidy a vitamíny, teda deriváty vitamínov B3, a ktoré sú prospešné na to, aby bojovali s toxínmi v našej pleti, ktoré tak či tak proste do plete sa nám dostanú, aj keď sa snažíme ich minimalizovať, ich prísun. Tak táto emúzia nám pomáha zlepšiť štruktúru pleti, detoxikáciu pleti počas noci, pretože ako sme si už hovorili, v noci sa naša pleť obnovuje, relaxuje, posilňuje a vtedy príjma najlepšie živiny. Keď nemusí bojovať s vonkajšími faktormi rôznymi, tak v noci, keď oddychuje, vie naplno prijať všetky živiny, ktoré jej dáme. Preto treba večer dávať naozaj to, čo potrebujeme tej pleti dať, či už rôzne séra, či už rôzne masky, kúry a tak ďalej, odporúčam robiť večer, pretože vtedy to najviac využije tá pleť. Ako vidíte, máme tu pumpičky aj na dennom, aj na nočnom sére, teda emúzii, máme pumpičku, postačia 2 pumpičky na jedno použitie a vlastne tieto guličky fungujú tak, že na pleť sa nám dostanú úplne čerstvé. V momente, keď stlačíme pumpičku a ona prejde týmto systémom až hore, až vlastne kým sa dostane von, tak tieto zapúzdrené zložky puknú a na pleť sa nám dostanú ako keby práve narodené tie zložky. Preto sa oddelili z krému, aby celý čas nereagovali s tým krémom, ale vlastne oni sú na takto čakajú, ako keby na to svoje vyliahnutie a v momente, keď puknú, tak vtedy až začínajú účinkovať, čo je perfektná správa pre našu pleť, lebo dostaneme úplne, že čerstvé vitamíny. Táto emulzia sa používa inak ako denná, nepoužíva sa na krém, ale používa sa pred krémom. Čiže dáme si čistenie, dáme si túto emulziu a dáme si krém. A posledný hrdina našej zázračnej sady s 3D komplexom je očný krém. Tu ho máme. Ako vieme, očný krém používame aj ráno, aj večer, pretože naše oči potrebujú hydratovať ráno aj večer. Poskytuje nám 12-hodinovú hydratáciu rovnako ako krém na tvár a preto by sme ho nemali vynechať ani raz za deň, pokiaľ chceme naozaj mať výsledky, aké nám táto sada garantuje. Tento krém je výnimočný tým, že obsahuje extrakt z rias. Dokáže bojovať s našimi opuchmi pod očami a dokáže nám zjemňovať tmavé kruhy pod očami. Takže okrem iného, že hydratujem svoje oči a pomáham tomu, aby mi nepadali viečka, aby sa všetky držali takto pekne vyliftingované hore a aby mi to neprekrývalo až pomaly zreničky, tak okrem toho bojuje aj proti týmto záležitostiam, čo sa nám dejú často pod očami.